Hora, vidíš? Nevidím za ten dym. No už teraz je aj to druhé v piči. No. Ujo, ty kokos, vieš čo, vidím Petržalke, hora auta pred našou bytovkou. Nikto ich podpávajú. Vieš čo to je more? Jebe to tu strela a sa kokos. To je čo sranda? Ha? Aj to druhé je hore. Ty kokos. Čo? Mňa nič sa nestalo, ja som len stala očiem, že čo niekto vystrelel. Kúknem sa, horí jedno auto, až teraz už hore aj bočné dve. A už som volala aj požiarníkov, aj aj hasičov. Najprv nikto nezdvíhal. A teraz oni už o tom vedia, nikto tu není. A hora už aj susedné auta. To je pekné, že do Bratislavy si ani auto nemôžeš kúpiť, lebo ti niekto vyjebe. Dobre, čo? To je pekný prietak. Len to som chcela vedieť, že teda hovorí, že ty kokos, to som ešte v živote nezažila. Dobre, tak spíš ďalej. Čau. Kde sú oni? No už sa tu očúva, vidím, že by sa tu nejaké ono. A sa sem prskajú 3 hodiny, čo? Už tam blíka maja, jak ešte furt nie. Ale počúva, že nikto nezapaluje svetlo na byte. Asi sa každý bojí, že dostane. Teraz poznáme, keď to tam pohľadá. Videl na to, čo vieš? Čiže všetci majú zapnuté, ale podľa mňa zapalila svetlo by bolo dosť dobre. No. Ty kokos, on je jak zápalku. No. Očiaľ bolo to staré auto, vidíš to? Či? Pochybujem. Aha, vidíš, že ten už preparkováva, tam to strieborné. Tam sa zasvietilo. Ale nie to veľa, už je ohorené. A to sa možno ešte dá zachrániť, nie to veľa opravovať. No, neviem, veď už aj to buchlo. No kde sú tí hasiči, akože to nejde ďalej? To je všetko. To by to chcela. No, vidieť ich. Už mi tam preparkovávala. Ja už som hasila, hlavne to one, susedné. No to môže aj oni buchnúť, vieš, aj... Ale tam už je všetko vyjebané, ten národ. Aha, pozri sa, vyslal, ty sa už chodia pozerať. Jak na lote. Keďže dojde Pálo nás naplaší, tak sa aj posereme. Začali balkón. Nikam do písma. To je, do kina chodia tí ľudia. No ešte tiež dobre voláš na požiarníku, voláš tam. No, nikto ti nebere, však čo? Čo keď volajú zo sna?